Douglas Kirkland. Práve keď som sa vrátil z letnej dovolenky, mal som tú česť byť pozvaný na privátnu vernisáž fotografií amerického fotografa Douglasa Kirklanda v Bratislave. Vtedy som si nosil so sebou malý fotoaparát, dneska už takéto momenty fotografujem všetko telefónom. Ale vtedy si pamätám, že som mal malý Canon a fotografoval som okolo. Keď ma videl Douglas, tak hovorí, mám rovnaký a je to skvelý fotoaparát. Tak sme sa na chvíľku rozprávali a ja som ho poprosil, či by nebol ochotný, aby som mu urobil portrét u mňa v štúdiu. Keď som sa na toto predtým pýtal organizátora, tak mi razantne povedal, že nie, že to nejde, lebo jeho časový program je mimoriadne nabitý. Tak som sa opýtal priamo Douglasa, či by bol ochotný a on mi rovno povedal, jasné, zajtra popoludní sa môžeme stretnúť. Tak sme strávili krásne 2 hodiny u mňa v štúdiu, kde som Douglasovej manželke François doniesol kyticu tulipánov a vedel som, že môžem fotografovať aj ju. Rozprával o svojich prácach s rôznymi hviezdami z filmu, pretože fotografoval veľa hollywoodských hercov. Ako to funguje, hovoril o fotografovaní Marilyn Monroe. Bol jedným z prvých, ktorý s ňou nafotil vynikajúci fotoseriál. Douglas mi dal jednu úžasnú skúsenosť. Ak niečo chceš, nevzdávaj sa. Dodnes s ním komunikujem a keď občas sa stretneme, vždy si spomeneme na príjemný čas strávený v Bratislave.